Ide si láhnuť? Áno. Dobrú noc. Dobrú noc. Inak Tommy, len som ti chcela povedať, že som veľmi ráda, že ste sa s Mijou zase dali dokopy. A ja? Hodíte sa k sebe? Je nás spolu dobre? Tak dobrú. Dobrú. Inak Tommy, my sme ti to s otcinom vtedy ani nechceli hovoriť, ale z tých ostatných báb sme boli úplne zúfalí. Tak to už je za nami. No teraz som za Mijou. Akože medzi nami. Niektoré z nich neboli práve intelektuálky. My... Ale dobre, vedie, ja ťa nekritizujem. Ja chápem, je to normálne, v tvojom veku chceš skúšať nové veci, ale tá Eva, tá bola strašne divná. A tá vysoká bruneta, čo sa na teba v kuse lepila... Neviem. Dle hnedé vlasy. Margareta. Margareta, presne. Bože, to čo bolo? Veď ona bola strašne vtieravá, ja som sa nemohla pozerať na to, ako ťa v kúse olizuje, ako také zviera. No veď, tak to už za nami. A tá malá Náďa, tá bola asi najhoršia. S otcinom sme sa bavili, že či už nesedela v base. Akože... Dobre, mami, stačí. No dobré, dobré, veď ja... Chápem, tu je divokú stránku, ale toto bolo už akože extra divoké, nie? Tetovanie na celom tele. Dobrú noc. Tommy, otcino a ja sme veľmi radi, že už máš za sebou to obdobie na každý večer jedno dievča. Dobrú. Ahoj, sladko. Na každý večer jedno dievča, čo?